Pokiaľ by som to mal zhodnotiť, tak určite pozitívne, pretože mali sme kvalitné podmienky vytvorené na trénovanie. Keby som robil prípravu ja, trošku ináč by vyzerala, pretože tým, že vždy cestujeme na ten typ Sport Cup, tak strašne skoro začíname so zápasmi, ale už sme si to vyskúšali už aj predtým v sezóne, takže není to nejaký problém a zase tam máme výborné podmienky na trénovanie a výborných súperov a potom tuto v domácich podmienkach máme tu dve umelé trávy, takže myslím si, že to je fajn, aj keď samozrejme je lepšie trénovať na prírodných trávnikoch ako na umelke, hlavne trošku tí starší hráči to cítia, ale aj s tým sa dokážeme vysporiadať. Jediné minus tej prípravy boli určité zranenia, ale zase pozitívum je, že všetci už sú prakticky v poriadku, už len Čurma je ešte pár dní mimo a ostatní sú k dispozícii, už boli aj na zápase, už aj v tréningovom procese sú, takže ja verím, že sme sa dobre pripravili, stabilizovali sme ten káder, bolo minimum odchodov, minimum príchodov a ja verím, že tá kvalita tu je, aby sme útočili na tie ciele, ktoré máme. Ako boli tie majstrovstvá sveta a skôr ste skončili ligu, takže ako si to ty vnímal? Dobrý deň, prajem všetkým. Tak príprava prebehla, tak ako tréner povedal, dobre. Mali sme veľa tých kvalitných zápasov a prišiel ten Kelvin, nový hráč. Málo odchodov bolo príchodov a to mužstvo je kvázi tak stabilizované, že vieme, čo chceme hrať a už sme dlhšie pokope, čiže každý má nejaké tie automatizmy už dané a príprava, hovorím, na tej Malte to bolo super, podmienky boli výborné, hlavne, že tam bola živá tráva a potom sme sa vrátili do tých domácich podmienok, kde sme odohrali zápas so Šamorínom na umelej tráve a si myslím, že to bol veľmi kvalitný zápas z našej strany a potom sme odohrali tú generálku v Rakúsku a takisto si myslím, že sme ten zápas odohrali veľmi dobre a verím tomu, že za celú kabínu môžem povedať, že sme pripravení na ligu. Čo ste hľadali a ako ste uvažovali? Tak myslím si, že sme priniesli v prvom rade kvalitu, pretože jeden prišiel z rakúskej ligy, aj keď Filip už tu bol, takže ho poznáme a zase Kelvin, ten prišiel z druhej Bundesligy, takže samozrejme aj to by mala byť určitá záruka kvality. Hľadali sme krídelníka, ktorý bude kvalitný v driblingu a ktorý nám dokáže prečíslovať v tých krajných priestoroch, pretože veľa zápasov už hráme do blokovej obrany súpera, ktorý nás čaká na vlastnej polovičke, taký bude pravdepodobne aj ten prvý zápas s Liptovským Mikulášom a plus je ešte, že je laváčik, pretože tých tu máme menej. Čo sa týka Filipa, tak s ním počítame na dve pozície, na ľavého obrancu alebo na ľavého stopera a asi všetci poznáme tie jeho prednosti, že je veľmi kreatívny, kvalitný smerom dopredu, má fantastickú lavačku a to videnie na ihrisku, takže ja verím, že nám zase v tom pomôžu, že dobývať ten blok súpera, pretože potrebujete odzadu kvalitnú rozohrávku a podporu a to títo dvaja hráči spĺňajú. Ja verím, že možno ešte jeden možno príchod stihneme, uvidíme, viem si predstaviť ešte niekoho do útočnej fázy, aby sme doniesli a zase plus je aj to, že ten klub už rokuje aj s hráčmi, ktorí sú tu a potrebujeme tých kľúčových hráčov alebo tých šikovných hráčov podpísať aj naďalej, aby sme tu mali. Čo sa týka tých odchodov, tak to boli, dá sa povedať, že to bol záujem klubu alebo záujem aj tých hráčov, aby viac hrávali? Bol to v prvom rade záujem náš, pretože čo sa týka napríklad Boatenga, tak my sme vytvorili útočnú dvojku z Ristovského a Tajva, to znamená Tajva už nechceme používať na krídlo, lebo najviac mu to svedčí na tom hrotovej pozícii a Boateng už by bol číslo 3 a to je už moc komfort a jednak je mladý hráč a potrebuje hrávať. To isté aj Tuma, ktorý sám aj prejavil záujem, že chce mať vyššiu minútu, že je to náš odchovanec a potrebuje hrávať, pretože je tiež mladý a hovorím, my sme tam ešte aj s ďalšími hráčmi až tak nepočítali, ale pokiaľ sú pod zmluvou a nemáme tu nejaký B-team, tak není problém, aby s nami zostali a zase ten futbal je v tom špecificky, že často sa to veľa razy otáča, potrebujete mať aj šťastie, možno sa iní hráči zrania, dokážete do toho nastúpiť kolotoča, takže chalani sú ostatní s nami a rátame s každým, kto je v kádri. Čo sa týka tej zimnej prípravy, je to naozaj netradičné tými majstrovstvami sveta, že bola úplne iná než predtým. A čo si myslíte, že to spôsobí s tým herným prejavom všetkých mustiev, že taká tá príprava bola netradičná? No ale podľa mňa
každý sa tomu prispôsobil. Ja si myslím, že nebola až úplne taká iná ako predtým, pretože my začíname v podobnom dátume, jak sme začínali aj minulé roky, mali sme podobný program, takže nemyslím si. Skôr bolo to, čo bolo predtým, že tá pauza bola dlhšia od toho posledného majstrovského zápasu, ale zase plus bolo aj pre nás, aj ostatné týmy to mali, že sa tam hral už ten typ Sport Cup v domácich podmienkach, takže my sme tie zápasy tam mali, vyplnili sme takéto prechodné obdobie a ja si myslím, že nezanechá to nejakú stopu, alebo že nebude vidieť rozdiel medzi touto prípravou a inými prípravami. A ešte sa spýtam na ambície, na tú zvyšnú časť sezóny, teda 4 body na Dunajsku, 7 na Slovan, tak teda o čom sa bude v Trnave hovoriť? Či idete naháňať titul, idete naháňať druhé miesto? Ideme naháňať body v prvom rade, takže ja verím, že sa nám podarí dobre odštartovať, lebo ten začiatok strašne veľa napovie. Už to prvé kolo napovie, pretože my hráme u posledného a určite nás nečaká ľahký zápas. Slovan hrá s Dunajskou a niekto tam stratí body, takže tam sa môžeme nadýchnuť, ale tam nám môžu tí súperi aj odskočiť, takže sám som na to zvedavý. Tie ciele sa najmenia. Chceme ísť do Pohárovej Európy, čiže potrebujeme do tretieho miesta skončiť. Určite pozeráme hlavne na tú Dunajskú stredu, ale musíme pozerať aj pod seba, lebo takto pred rokom bol za nami Ružomberok a predskočil nás. A zase sme vyhrali pohár, bodaj by to bolo aj teraz tak, ale pozeráme sa aj pod seba, ale aj pred seba. Máme cieľ aj pokúsiť sa v finále pohára, odohrať na domácom štadióne. To by bol veľmi pekný zápas pre každého Spartakovca. Takže tieto dva ciele. Ja ešte v kabine som povedal taký tretí cieľ, ktorý je pre nás, že my potrebujeme túto polsezónu zase vyselektovať tých najlepších hráčov, ktorí tu zostanú na ďalšiu sezónu, pretože tie ambície v ďalšej sezóne budú zase o kročík vyššie a zase budeme chcieť byť bližšie k tomu Slovanu a to, čo bolo pred dvomi rokmi, už nebude stačiť na túto ďalšiu sezónu. Takže chceme sa pomaličky posúvať, budovať ten tým a tlačiť aj na tých hráčov, aby tá výkonnosť bola lepšia a lepšia a môžu tu zostať len tí najlepší. Tak teraz budeme to mať postavené na dvoch útočníkov. Jedna je Ristovský, druhý je Tajvo. Uvidíme, kto bude číslo jedna útočník a ktorý sa viacej uchytí, bude lepší hrať. Čo sa týka systémovosti, áno, stále pracujeme na nejakých detailoch, aby sme to vylepšovali. Mali by nám tomu dopomôcť aj krídelní hráči. Budeme trošku systémovo hrať s krídlami zase inak, jak sme hrali doteraz, aby možno sme boli ešte efektívnejší, ešte viac možno pomohli tým útočníkom a ja verím, že aj Tajvo, aj Risto sa strelecky ešte viac prebudia, lebo my to potrebujeme. Tie góly dávali za nich iní hráči. Je plus, že tie góly sa rozdelia do mužstva, ale priorita je, aby to dávali útočníci. Dobre, a ešte čo sa tých príchodov týka, niekde som zachytil, že teda ste mali o Azanga záujem, myslím, v Trenčína, ten má nejaké zranenie, tak to sa nejako podarilo, alebo bude to, alebo... Tak toto je vec na vedenie klubu. Ja som prejavil záujem o Azanga, uvidím, jak tieto veci dopadnú, ale on má zmluvu s Trenčínom do leta. Teraz mal svalové zranenie, takže je po zranení, ale ja si myslím, že teraz za túto polsezónu sa dá dokopy a uvidím. Ale je to jedna z alternatív, ktorú si viem predstaviť ešte, že by sme zvýraznili tú našu útočnú silu, či už teraz, alebo možno smerom do ďalšej sezóny. Tým viem presne, čo môžeme čakať. Jednak trochu trénera už poznáme. Aj ten jeho štýl futbalu, hlavne z Podbrezovej, dajme tomu, ale aj z iných mustiev. A áno, mal som k dispozícii nejaké zápasy, z ktorých budeme vychádzať z prípravy, ktoré sa dali stiahnuť na internete, takže vieme presne, alebo zatiaľ ja viem, mužstvo ešte presne nevie, čo ich čaká, ale ja to viem, pretože to mám zanalyzované s trénermi a nebude to nič ľahké. Určite to nebude zápas, kto si myslí, že Trnava tam dojde a dá im trojku, ale bude to ťažký zápas, možno to bude o jednom gole, ale tá kvalita bude na našej strane a budeme tam chcieť zvíťaziť. Mám úplne informáciu, ale tak ja predpokladám, že pokiaľ na tom štadióne nebude týždeň alebo 5 dní snežiť a bude iba mrznúť a je tam zapnuté vyhrievanie, tak ten trávnik musí byť dobre pripravený a v Poprade je kvalitné ihrisko, tak ja verím, že nás bude čakať dobrý terén. Zatiaľ nejako sme sa o tom nerozprávali, ale tak určite chceme byť úspešní v tejto sezóne a ako tréner povedal, tak chceme zabojovať hlavne to, že aby sme v tom pohári išli do toho finále, aby sme si zahrali doma. Bol by to fakt naozaj veľký zážitok pre každého jedného z nás a určite budeme sa snažiť naháňať tých súperov, ako je Dunajská a
a Slovan a uvidíme, čo to dá, ale musíme sa naozaj pozerať aj pod nás, lebo vieme, ako to vo futbale býva, že jedno, dve zakopnutie a tí súperi sa dotlačia a potom je tam taký tlak, ale hovorím, musíme sa sústrediť od zápasu k zápasu, dôležité je odštartovať dobre a vyhrať Liptovskom Mikuláši. Neviem, tak ja som si to zobral na seba teraz a verím si v tom. Zatiaľ si musím zaklopať, že som nezahodil ani jednu. Kopal som zhruba 7-8 penált a nezahodil som, čiže ja si na to verím a pokiaľ bude penálta, tak ja by som si chcel zobrať, ale rozhodnutie bude na trénerovi, koho určí a keď určí niekoho druhého, tak ja to budem rešpektovať a keď určí mňa, tak budem iba rád. Teraz aj ten seriál je do toho a veľká dráma v tom seriáli, áno, o storočnici, ale ako pre nás sa tie ciele nemenia. Ja si myslím, že kto nás sleduje trošku detailnejšie, tak vidí, že možno pol sezóna po pol sezóne sa zlepšujeme, veľa vecí aj meníme, ale má to nejaký cieľ, má to nejaký smer. Môžem povedať, že aj tých príchodov nebolo veľa, ale už sa rokuje s hráčmi, ktorí sú pre nás kľúčoví, aby sa predĺžili zmluvy, áno, takže ten klub na tom pracuje, či je 100 ročnica, alebo na budúci rok bude 101 ročnica. Môžem prezradiť, že dneska sa napríklad predržuje Oseň, za čo som veľmi rád. On tu bol na osťovaní, chceli sme ho vidieť. Bola to trošku pre nás neznáma, ale ten chalan sa presadil a všetkých zaujal, tak ako verejnosť, tak aj nás. A v podstate jeho osťovanie teraz sa bude meniť na trvalý prestup. Takže za to som veľmi rád a takto isto budú pokračovať alebo verím, že sa dohodneme aj s ďalšími hráčmi, pretože chceme mať stabilizovaný káder, nechceme riešiť žiadne odchody a chceme sa viac menej stále iba posilňovať. Chce na toto Osenieho, tak keď prišiel, tak budete si videli na mnohé taktické nedostatky. Futbalom si ho chválim už vtedy. Po tej taktickej stránke už vyzeral teda, že je to hráč pre teda aj do základnej zostavy pripravený? Určite je to hráč aj do základnej zostavy. Uvidíme, ako sa rozhodneme. Máme tých stredových hráčov viacej a sú dosť výkonnostne vyrovnaní a každý z nich nám prinesie niečo iné, takže aj tak budeme skladať tú zostavu často, že smerom k tomu súperovi alebo k danému zápasu. Áno, to, čo som povedal, platí futbalovo, fakt fantastický hráč, také veci má, ktoré málo kto alebo veľa hlavne slovenských hráčov nemá. Ale bol problém s inými vecami. Musím povedať, že už to bolo také na hrane, že mal som s neho pocit, že to nepríjme a že skôr jeho pôsobenie tu skončí. Ale nakoniec sa to všetko vyvinulo, takže ešte sa kusol ten chalan, ešte dal si povedať a veľa vecí zmenil. Si myslím, že je to úplne iný Osený, ako bol pred pol rokom. Už dokáže brániť, už dokáže prepínať do defenzívy. Je prínosom aj v defenzíve, samozrejme v ofenzíve, o tom sa nemusíme baviť. A kondične je úplne inde, ako bol, keď predtým ako prišiel a taktika tiež už je úplne na inom leveli. Takže takto to je, hlavne s týmito hráčmi, cudzincami a hlavne mladými. A je na nich, či proste pôjdu tou našou cestou, alebo musia zmeniť to pôsobisko. A už som rád, že tu zostala, že sa s ním aj predĺžuje kontrakt.